Mladom manželov na Slovensku podporuje štát výhodnými pôžičkami na kúpu alebo rekonštrukciu bývania. Od januára tohto roka má táto pôžička ešte výhodnejšie podmienky a nízky úrok 1%. O podporu môžu požiadať manželia, ktorých vek v deň podania žiadosti nepresiahne 35 rokov. Podmienku veku musí splňať každý z manželov, ak uzatvorí manželstvo najviac 36 mesiacov pred podaním žiadosti. Znamená to, že žiadosť je možné podať do 3 rokov od uzatvorenia manželstva. Financie môžu byť poskytnuté na rôzne účely. Výstavba a kúpa rodinného domu, výstavba bytu v rodinnom alebo v polifunkčnom dome, kúpa bytu v bytovom alebo polifunkčnom dome, stavebné úpravy bytu v bytovom dome alebo v rodinnom dome, avšak pre byty, ktoré boli dané do užívania aspoň 10 rokov pred podaním žiadosti. Výška poskytnutej podpory pri kúpe a výstavbe, či už na byt alebo na rodinný dom, je rovnaká. Maximálne môže žiadateľ dostať 120 000 eur na 1% fixnú úrokovú sadzbu s lehotou splácania maximálne 40 rokov. Limit podpory od štátu pri stavebnej úprave je 30 000 eur. Úroková sadzba je pevná, nemenná 1% s maximálnou lehotou splácania 20 rokov. Pri stavebnej úprave bytu môže byť poskytnuté financie na úhradu nákladov na rekonštrukciu bytu, súčasťou ktorých môže byť výmena rozvodov v byte, výmena bytového jadra či zariadovacie predmety v kúpeľni. Okrem toho môže z tejto pôžičky vymeniť okná, upraviť steny, podlahy, zabudovať kuchynskú linku a iné stavebné výrobky a zariadenia, ktoré sú pevne zabudované do stavby a zabezpečujú základnú funkciu bývania. Mladom manželom štát poskytne aj dotáciu, čiže nenávratnú čiastku vo výške 2000 eur, ktorá sa odráta z výšky poskytnutej podpory, a to v prípade narodenia dieťaťa. Okrem toho poskytuje štát výhodné podpory pre rôzne iné cieľové skupiny občanov. Sú to napríklad manželia do 35 rokov veku, tu sa neskúma lehota do 3 rokov od uzatvorenia manželstva. Ďalej program manželia s dieťaťom, to sú manželia s maloletým dieťaťom do 3 rokov veku, alebo s osvojeným dieťaťom do 5 rokov veku, ktorí nemusia plniť podmienku do veku 35 rokov. Ďalej štát má program odchovancov, kde podporujeme odchovancov z detských domovov, program ťažko zdravotne postihnutých pre tieto osoby alebo členov ich domácnosti a program osamelý rodič. To je program pre osamelých rodičov s nezaopatreným dieťaťom vo veku najviac 15 rokov alebo osamelé fyzické osoby, ktorým bolo dieťa zverené do osobnej starostlivosti. A určite zaujímavý je aj program zateplenie rodinných domov. Informácie o tejto štátnej podpore poskytuje Mestský úrad, referát Štátneho fondu rozvoja bývania, inžinierka Dana Sabová na telefónnom čísle 035 2851 373. Žiadosti o štátnu pôžičku mladom manželom s úrokom 1% sa podávajú na Mestskom úrade v Komárne každý rok do 30. septembra.